Objavte Schönox EMI Classic, lepidlo, ktoré premení vaše stavebné a renovačné projekty na majstrovské diela. Dostupné v praktickom 14 kg balení, toto prémiové multifunkčné lepidlo je ideálne pre aplikácie s dlaždicami, keramickými a kameninovými obkladmi. Vďaka mimoriadnej príľňavosti a dlhotrvajúcej odolnosti zaručuje EMI Classic spoľahlivosť a perfektné výsledky pri každom použití. Schönox EMI Classic je v súlade s najvyššími priemyselnými štandardmi a ponúka vynikajúcu efektivitu vďaka svojmu špeciálnemu zloženiu, ktoré umožňuje rýchlu a jednoduchú aplikáciu. Ušetrite čas a zabezpečte hladký priebeh práce s týmto lepidlom, ktoré je vhodné pre vnútorné aj vonkajšie projekty, či už v obytných alebo priemyselných priestoroch. Ak potrebujete spoľahlivé lepidlo s dlhodobou životnosťou, zvoľte Schönox EMI Classic. Inovatívny vzorec a jednoduchosť aplikácie zaručujú, že každý váš projekt bude realizovaný.